ale podľa mňa v tom zápase proste pôjde všetko stranou, normálne sa pobijeme tak ako chlapi. Akože ľudia sa do toho strašne obuli, keď to vlastne vyhodili von. S čistou hlavou do toho zápasu pôjdem v tom slovo zmysle, že viem, že mám odmakané proste, čo som potreboval, vieš. Poďme, trhaj tú gumu.